Doggen ist aus einer Satire entstanden, tatsächlich einer Schnapslaune. Akože, to Und čo der je? zweite Gedanke Videl som war bežať dann koňa bez eigentlich, dass nôh. man es eigentlich super für sich Ale toto sme nutzen. tu ešte nemali. Einfach, Dospelí dass ľudia. ich mich als Mensch Človek si povie, že už by mali mať trošku rozumu. total A oni sa konzentriert. rozhodnú na staré kolená, niektorí aj na mladšie kolená. Jednoducho venčiť svojich imaginárnych slov. Povedzte mi ľudia, to už naozaj nastáva koniec sveta. Môžu dospelí ľudia toto robiť? To ako keby ja teraz idem s vedrom vonku a naberiem si vzduch. A vylejem si ho tu do misky a budem sa tváriť, že mám čerstvý vzduch. Alebo si nahážem do miešačky imaginárny piesok, cement a vodu, zapnem miešačku, vylejem tento imaginárny betón do fúrika a budem sa tváriť, že idem betónovať. Je toto normálne v dnešnej dobe? Myslel som si, že hobby horsing prerazil dno, ale tam aspoň fyzicky niečo držíš, aspoň to vyzerá ako ten koník, ale povedzte mi, čo je hobby dogging, pričom toho psa nemáš ani v podobe nejakého plišáka, ale proste prázdnu vodku sprevádzaš niekde po nejakých prekážkach a tváriš sa, že akože športuješ. Ešte pred pár desiatkami rokov by takýchto ľudí zatvárali na liečenia, prípadne niektorých by dali aj do kazajky. A dnes sa veselo točia, ešte to vycapí na internet a ešte sa pritom tvári dôležito, že to je vážny šport alebo neviem čo, ako to nazývajú. Povedzte mi, má toto niečo spoločné so zdravým rozumom? Dieses Team mir vorzustellen und zu sagen, ey Junge,